Prosím vás, hľadám autobusovú stanicu. Koľko stojí lístok do Slnečného mesta, prosím? Kam ide tento vlak, prosím? Stojí tento vlak v Slnečnom meste? Kedy odchádza vlak do Slnečného mesta? Kedy príde vlak idúci do Slnečného mesta? Jeden lístok do Slnečného mesta, prosím. Máte vlakový cestovný poriadok? Autobusový cestovný poriadok. Ktorý vlak ide do Slnečného mesta, prosím? Tento. Ďakujem. Díky. Nie je za čo. Šťastnú cestu. Autoservis. Benzínka. Pumpa. Plnú nádrž, prosím. Bicykel. Centrum mesta. Predmestie. Je to veľké mesto. Je to dedina. Hory. Jazero. Vidiek.